Momentálne sa nachádzame na Zvolenskom námestí a za chvíľu začne už avizovaná akcia Podvečer s Fujarkou a jej hostiami. Toto organizuje naše občianske združenie Moja Fujarvočka Zvolenský, fujaristi v spolupráci s mestom Zvolen. My to chceme vyjadriť týmto podujatím také poďakovanie. Poďakovanie predovšetkým našim predkom, ktorí nám zanechali tieto krásne tradície. Poďakovanie súčasníkom, ktorí tieto tradície udržujú. A aj takú výzvu pre mladú generáciu, aby sa tomu folkloru a tým našim tradíciám naďalej venovala a udržiavala ich čo najdlhšie, ako sa len bude dať. Proste, aby sa ľudia zabavili, aby troška viacej vošla do povedomia fujarka aj takto v týchto väčších mestách. Zatiaľ akože niečo takéto, akože naše občianske združenie niečo takéto robí prvýkrát, tak môžeme to teda povedať, že alebo nazvať, že to bude 0. ročník alebo 1. ročník. Nám to stojí za to. Naše občianske združenie má za cieľ propagovať fujaru a folklór a myslím si, že toto je vhodný spôsob, ako to propagovať a myslím si, že nám to stojí za tú námahu, aby tí ľudia tú fujaru a ten folklór náš poznali, aby sa im dostal možno trošku pod kožu a aby sa možno začali on viac zaujímať.